Regionálny úrad verejného zdravotníctva v Senici za účelom predchádzania vzniku a šírenia prenosných ochorení vydal nariadenie na reguláciu živočíšnych skotcov, predovšetkým hlodavcov. Mesto Holíč na výzvu zareagovalo a zabezpečilo vykonanie mimoriadnej deratizácie. Táto deratizácia je teraz spravená prednostne, lebo bolo predložené veľa hlodavcov, čiže potkanov. Deratizácia trošku zanedbala z niektorých firiem, takže je mimoriadna akcia, tej deratizácie sa teraz bude vykonávať. Jedná sa aj o bytové domy, o všetky, a kanalizácie, ktoré sú mesta Holíč, sa budú deratizovať všetky. Toto je mimo deratizácie, mimo týchto dva termíny sa bude vykonávať. Hlavným dôvodom je premnoženie hlodavcov, hej? Áno, v celom Holíči. Je všeobecne známe, že hlodavce vo veľkej miere priťahujú potravinové odpady z domácnosti, ktoré po splachnutí končia v kanalizácii. Mali by sme si teda uvedomiť, že ak do toalety vyhodíme zvyšky jedla, dôsledkom môže byť práve premnoženie potkanov.